jsme v akvaparku, který je starý 30 let. Což není nevýhoda, oni se tím chlubí, mají to dokonce na billboardu a chtějí na to navákat lidi, což je trochu divné. Ale co ještě divnější je, že asi o 10 km vedle je druhý akvapark, který je taky 30 let starý. Takže otázka je, jak se to stalo, že v jeden rok postavili na jednom místě dva akvaparky. Proč? Je to nehraje, já nevím. Paulina, jak to bylo podle tebe? Náhoda. Ja vám poviem, ako to bolo. Myslíš? Ja viem, že vraj, ja viem. Ja vám poviem, to je úplný výmysel totiž to. To je proste divný marketing, čo sa deje v Portugalsku, že ako povieš, že máš 30 rokov starý aquapark a je to akože super. Tú reklamu to majú už od začiatku, odkedy to začali, 40-50 rokov. Jak to je pravda, jak starý ten billboard, možná už to není aktuální. Možná už je to 40 rokov. Třeba 35, třeba to tam dali před 5 lety a nechtěli to měnit. Nevím, možná je všechno v Portugalsku. Počúvaj. Taký niekoho zabili. No bože, mega som sa bála, je to mega strmé, ale potom to bolo v pohode, ale úplne mi takto proste, jak som kričala, tak mi mega vzduch išiel do úst, že tak som šla. Víťa ma druhýkrát porazil, Rapuň, tuto na tomto. A sme si dokonca vymenili, prvýkrát ja si šiel na pravom a teraz si šiel na ľavom, na ktorom on vyhral a aj tak ma porazil. To boli tie kila, podľa mňa ťažší. Borba. Dobre. Na tom obrázku to vyzerá, že to mega chceš a toto ty... Ne, už na tom obrázku to vyzerá zle. Áno, áno. Čo to pivo má 7,5 decilitra. A za 5,30. Za 5,30 a moc z neho neubude, takže cheers. To si tak málo vypil, ja už som dlho to vypila. A ja? Pôjde. Takže ja pijem najmenej? Hej. Divné. Chceš špatne, Ivan. Photoshop. Ti to proste vytlačí a dali mu to ono. A potom sme si pýtali, že euro. A čo ostatné, čo ostatné koktejly a ona, že aj ostatné sú také isté. Hej. Tak ho nás je na 5. Hej. Z AliExpressu to objednávali. A radšej přemýšľať. Takže sme si dali radšej veľké pivo za 5,30. Hej. A tiež čo pijeme s Lamkou, že fancy. Unbelievable. Fancy. Tak ja si to skoro ako koktejl. Welcome to my crib. A toto je rooftop. Kde mega super vidno hviezdy. Byli sme dneska ráno nakupovať veci na cestu a kupovali sme si vodu, ale nebyli sme si schopni rozhodnúť, jestli tuhle nebo tuhle. Tahle ta stála 70 centů. Takže Mončík alebo Estrela. Mončík. To je zlaté. Estrela. No, takže Mončík stála 70 centů a Estrela stála euro 70, takže je vlastně celé euro dražší. A tak jsme se rozhodli, že si koupíme obě a uděláme si chuťový test. Chutí tak voda? That's pretty watery. Better? Euro worth it? Ja neviem, jestli sa mi to zdá, ale... Počkaj, ukáž. Možná tahle je horší, actually. Nicméně... Přijde mi, že voda. Okay. Hello. Zoom, tam. Kapra.
A kafe artist si nedáva kafe? Kafe artist nepije kafe. No, tak to si jaký kafe artist? Ale very artistic. Však to je ten artist. To je ten point, ja viem.